závislosti jako sopa na těch domácích. Tak zápas mal svůj úroveň, začali jsme výborně, vedli jsme 2-0. V druhé třetině nám odišel zápas, hrubá individuální chyba v obranném pásme, kde jsme super, kde jsme byli v kontaktě s pukem, zbytočně jsme ten puk odovzdali, super to využil, znižil na 2-1, časté vylučování, taktická osobná nedisciplinovanost. V třetí třetině, když jsme dostali třetí gol, jsme hru otvorili, super to využil. Ideme domů bez bodů. Andrej domácí. Tak my jsme dneska prevedli výkon dvoch tvárí, nezačali jsme zrovna dobré, respektive do zápasu jsme naskočili, ale super, si vytváral šance z protiútokov, išiel veľmi rýchlo do protiútokov, hádzal si to jednoducho, hral, bol veľmi rýchly, vytváral si tie šance a my sme znervozneli a prestali sme hrať to, čo sme si dohodli. Takže ujal sa do vedenia, tá tretina bola slabá, do tej druhej sme naskočili, boli sme prekvapení, že hráme presovku 5 na 3. Veľmi prekvapený, takže nám ubehla polovica, až tedy sme si to uvedomili, pretože sme ho nezahrali tak vôbec, jak by sme chceli. Ale potom sme sa ukludnili a začali sme naozaj hrať na tlakový, dobrý hokej, vytvárali sme si šance, mali sme tam možnosti, chalani dúpali, dávali do toho absolútne všetko, hrali veľmi zodpovedne a si myslím, že tie dve tretiny odvedli, naozaj išli na limit a nakoniec sa nám podarili aj streliť tie góly. Ten druhý vyrovnávajúci to bol vyslovene gól silou vôle, ktorý sa tam podaril a sme radi, že nám to podarilo, pretože tak, jak Mikuláš začal, tak priznám sa, že tiež som po tej prvej tretine mal obavy. Ale teraz som veľmi rád, že sa nám to podarilo. Ďakujeme ostatné médiá, nejaké otázky? Som sa chcel spýtať pána Mikuláša, že čomu vlastne pripisujete ten radikálny zlom vo výkone toho mužstva, veď neprinieslo ani tá presilovka 5 na 3, až potom niekedy sa to zlomilo a bola 5 minútovka taká, že tam aj viac gólov mohlo padnúť a... Hlave. To znamená, že sme trošku labilní, musíme si začať viac veriť. Chalani potrebujú získať sebadôveru, potrebujú vyhrať viacej zápasov, potrebujú si dovoliť na tom lade a potom, keď začali vyhrať osobné súboje, začali si vytvárať šance, sa ukludnili a začali hrať to, čo vedia. To znamená, že potrebujú si vydobiť to sebavedomie a potom môžeme pomýšľať ďalej. Ešte niekto?